ľudia, práve som niekde na lúke. Hej, tuto na hojdačke malá čausa. A práve keď som išiel natáčať, začalo pršať. Takže to je úplne na nič. Hej, takže... Tak. Ide mi to dobre, ja som levý kráľ. Dobre, takže ja sa tu budem nejakú dobu ešte počkať a robiť dolu. Viete, ten kopot záchod jo. Ahoj. Takže tak. Dobre.